No kto to sa tu tak krásne hrá? Kto to? No. No stlačaj ty mužka nožkami. Áno, vidíš? No ukážeme. My máme tu taký klavírik a keď do ňoho buchneme, tak pozri sa. A takto sa hraje naše dieťa. Naboxované vazelínou. Ahoj! No, stlačame, Týmka, no. Pozri sa. No, vrčíme, lebo sa nám nedarí chytiť. No. Krásne. A mamka sa zatiaľ ide najesť, kým sa mi dieťa pekne hrá. No, Timuška. No, stláčaj. Stláčaj krásne. No, pozri sa. No, krásne. Pozri sa, sloník. No, všetko chytáme. Chytáme a stlačame klávesy. No takto sa my hráme, lebo sme dostali krásnu deku od tety Gitky a uja Janka. No krásne. Áno, však, Timuška. No. Pozri sa, čo tam je. Chytáme loptičku. Áno, krásne. No, chyť ju. No, rozprávame si popri tom, no. Od rána si rozprávame. Timuška, kto je tu? Týmka, kto je tu? Ahoj! Ahoj! Kto tu je? Smejeme sa. Tu máme zrkadielko, čo nám zavadzia. No, leskneme sa. Sme natreté vazelínou, aby sme nemali suchú pleť a vrásky. Však? No, hráme sa. No, stlačame pedáliky, no. Ale my si môžeme prepnúť aj na hudbičku. A takto nám to bude hrať. No. Tak. No. Krásne, no. Takto sa hrá. Takto, no. Chytáme všetko do ruky. No. Máme spokojné babetko. Takže ideme využiť voľnú chvíľu. Tak ahojte.